Na telefóne HTC One SV vám predvedem funkciu efektov fotoaparátu. Po spustení fotoaparátu sa na displeji zobrazí tlačítko v podobe šašovky, na ktoré keď ťuknete zobrazí sa vám ponuka filtrov. Táto funkcia je zajímavá hlavne preto, lebo filtre fungujú v reálnom čase a netreba ich aplikovať až po nasnímaní snímky. Takže hneď vidíte výsledok a môžete sa tak sústrediť na moment, kedy budete mať najlepší záber. Zároveň má väčšina filtrov ešte svoje vlastné nastavenia, s ktorými sa tiež môžete pohrať. Prajem príjemnú zábavu.